Niekedy sa všetci cítime trochu hladní. Vidím, že dnes sa chystáš byť dosť nepokojné. Inokedy múdry. Som známy svojou invenčnou rétorikou. Trochu smutný. Alebo veľmi trúfalý. Jednoduché ahoj by stačilo. Ďakujem pekne. Už onedlho. Tak tu ste! I walked across an empty land. I knew the pathway like the back of my hand. Usporiadame súťaž, kto nájde Ijačikovi nový chvost. Is this the place we used to love? Is this the place that I've been dreaming of? Disney uvádza. Takže zahájiť pátranie a či radšej vypísať Na zdravie. odmenu? Ako prosím? Si do toho kýchol. Nekýchol, povedal som ači, nie hapči. Musel si niekde chytiť nádchu. A ja ju určite chytím tiež. Vrátili sa tam, kam patria. S celkom novým príbehom. No teda. Do kín kdekoľvek. Nemohol by som si požičať trochu medu? Len ochutnať. Líznem si a už som preč. Smiešný medvedík. A to bol len začiatok. Macko Pú. Uvidíte v kinách.